Lebo ja vôbec nerozumiem tomu, čo hovoríte. Vy hovoríte, zodpovednosť je väčšia alebo podstatná, ale že vy vôbec nemáte návod na to, ako budete pokračovať po 1. septembri a ani dnes ste neprišli so žiadnym návrhom, tak ja sa proste snažím ako bežný novinár pochopiť, o čom toto vlastne celé je. Nezdielam tento váš názor. Dostávate úplne konkrétne otázky, na ktoré odpovedáte absolútnymi frázami. O čom toto vlastne celé je? Nezdielam tento váš názor. Môže byť niekto tak zabednený, že absolútne už ani tí novinári nerozumejú a on na nich pozerá ako taký hurvinek. On si žije vo svojom uzavretom svete, v hlavičke sa mu premieňajú len flašky a to je zrejme jediné, čo vie absorbovať. A páči sa mi, že už aj samotní novinári verejne takto linčujú samotného Hegera, ktorý sa za chvíľku zosype. V Maďarsku sa Viktor Orbán dohodol s Vladimírom Putinom na tom, že sa vystavajú dva jadrové reaktory. Na to, aby maďarský ľud bol samostatný, nezávislý a ekonomicky silný, opäť rozhodol Viktor Orbán v tom najlepšom, ako mohol spraviť. Zaručia absolútnu stabilitu a samostatnosť a sebestačnosť pre maďarský ľud v rámci energií. A to je úžasné, pretože štátny Rosat vlastne vstúpi do tejto hry, no a maďarský ľud opäť bude o 10 krokov vpred pred samotnou Európskou úniou. Na oslavách výročia SMP sme videli práve toho kritizujúceho Petra Pellegriniho, ktorý tak ostro kritizoval vládu za to, že občanom nedovolila účasť na SMP. No a ako sedeli vedľa seba? To je vcelku na zamyslenie. Koho teda vlastne kritizuje Peter Pellegrini? Sám sa pýtam túto otázku, pretože odpoveď nepoznám. Na záver vám poviem jednu pikošku. Mal som sen. V tom sne som bol v prezidentskom paláci. Zúza Čaptava prišla za mnou a strašne ma začala hladieť takto po pleci a dostávala sa mi strašne do pozornosti a taká bola vlezlá, ale stále ma takto hladkala. A nejakým spôsobom mi povedala, že pán prezident, mala by som sa zrejme ospravedlniť slovenskému národu. A ja som jej na to povedal, Zuza, milosť nedostaneš. No a potom som sa zobudil. Ale či to je sen, alebo takáto realita by mohla vyzerať, to už napíšte v komentároch. No a čo sa dialo na samotnom výročí Dňa ústavy Slovenskej republiky a pri odovzdávaní cien Jozefa Miloslava Hurbana? Ach, môj ty Bože, z rúk Borisa Kolára dostávali vyznamenania, štátne ceny, vpredu sediaci naši tragédii. A toto všetko verejnosť s krvavými slzami sledovala. Vidieť pokope toľkých tragédov je skutočne už pre Slovensko najväčšia tragédia. Matovič, Dementovič, Plantážnik, Palmovič si stanovil 10 bodov, nesplniteľných bodov z hľadiska času a z hľadiska organizácie, len na to, aby naťahoval čas. Ukazuje sa tak, že ego, ale aj edo týchto ľudí zostalo niekde zaseknuté a zabrzdené vo svojich nejakých vnútrach týchto dvoch ľudí. A naozaj treba povedať, že tak ako sú oni zacvaknutí vo svojom vnútornom svete, tak je zacvaknuté vďaka ním aj Slovensko a celý národ, ktorý trpí. A Boh ochraňuj Slovensko, aby títo dvaja zmizli už do zabudnutia aj s Čabutovou. Boh nás ochraňuj a zariaď, aby už títo traja nikdy v živote neboli.